Čenaj a Vitan prídu na hraciu plochu, takže dočkáme sa aj druhého indonéskeho debutu počas dnešného dňa. Už som spomínal na začiatku prenosu, že Egy Maulana dnes nastúpil v drese Vionu Zlaté Moravce, keď ešte v prvom polčase striedal. V Žiline uvidíme teda, ako sa uvedie Vitan. Gajdoš sa teraz uviedol takouto strelou, ktorá však opäť bola veľmi nepresná. Prečítaná najlepším hráčom zápasu, Lazarom Stojsavljevičom. Ibrahim. Regáli. Dozadu sa vrátil Vitan, pomôcť v defenzíve. Gajdoš, Vitan. Vitanová prihrávka. Dobrý návrat dozadu predviedol Vitan Sulajman. Mojžiš bol pri lopte skôr ako Vitan. Morný stoj sa v Lievičom. Vitan. Lavrin. Takže si ho nikto nevšímal. Boja, kde však Kelemen sklepol loptu iba na Vitana. Prvým dotykom následne už ale nie a Vitan zakladá protiútok loptou na Gajdoša. Išiel víťazne v konečnom dôsledku stoper Ruž. Ešte menej práce mal dnes Michal Kukučka, ktorého preveril iba jedna z hlavy Lazara Stojsavljeviča, druhá Ružom. Lazarom Stojsavljevičom. Ibrahim. Regáli. Dozadu sa vrátil Vitan, pomôcť v defenzíve. Gajdoš, Vitan. Vitanová prihrávka. Dobrý návrat dozadu predviedol Vitan Sulajman. Mojžiš bol pri lopte skôr ako Vitan. Morný Stojsavljevičom. Vitan. Lavrin. Kelemen sklepol loptu iba na Vitana. Prvým dotykom následne už ale nie a Vitan zakladá protiútok loptou na Gajdoša. Išiel víťazne v konečnom dôsledku stoper Ruž. Ešte menej práce mal dnes Michal Kukučka, ktorého preveril iba jedna z hlavy Lazara Stojsavljeviča, druhá Ružomberok a hostujúcim AS Trenčín sa nám teda skončil vzhľadom na to, čo sa počas celého zápasu dialo podľa očakávaní bez gólov. Makaroni, spaghetti, meatballs.